Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer. Tak toto počúvajte. Veľký pozor dávajte. Podľa štatistík by mal existovať optický prototyp dokonalého milenca. Blond, zelenooký, štíhly a fit. Hej, dokonalý. Prieskum ale neuvádza, či je takýto typ muža zároveň zárukou aj kvalitného, sa smeješ, mileneckého výkonu. Hej, tak to je téma, aby ste, ešte sa neusmievaj. Taká celkom dobrá, nie? Na úvod. To je moje. Uvidíme. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Mišo Sačmári. A Tomáš Hudák. Tak na farbe oči nezáleží a môže byť aj jedno oky, ja viem, o čom hovorím. Len jedna moja kamarátka hovorila, že chlap má byť veľký a mocný ako hora. A hovorí, ja takého mám, len trošku je on ako horička. No tak... No my s Tomášom sme vždy razili takú tú teóriu, že... Prototyp dokonalej milenky je prítomná milenka. Takže celkovo sme boli, akože nemali sme ty, boli sme vďační, ak nejaká bola. A vždy sme, keď sme boli na zájazdoch niekde, keď sme chodili a nebol tam nikto, tak sme proste zatvorili oči, zatli zuby a mysleli na Milana. No. No tak na to sa nedá nereagovať, pretože ja budem stručný, nepoviem nič, len pravdu a nič viac ako pravdu. Podľa prieskumu, seriózne, ale zárukou kvalitného mileneckého výkonu je muž v dôchodkovom veku, umelec a krstné meno začína na M. Byť ideálny stačí niekedy strašne málo. Nemusí to byť tak veľa atribútov, ako bolo tu naspomenuté. Mne moja žena často hovorí, že nebyť teba, boli by sme ideálny pár. Čiže... No, spomínali ste, že máme teda v úvode glosovať iba krátko, tak ja naozaj len krátko. Ja takého milenca mám a s jeho výkonom som spokojná. Pozdravujem domov. Sused sa pozerá. Sused sa nepozerá, ale určite sa to dozvie. No.